Za. Jeden minister školstva za SNS to vymyslel, terajšia šéfka rezortu za tú istú stranu to chce zrušiť. Učitelia už zrejme nebudú naháňať kredity na kurzoch kvôli vyššej výplate. Štát ich takto motivoval, aby sa vzdelávali. Kurzy pre učiteľov síce zostanú aj po novom, no kredity si za eurá už nevymenia. V triede rátajú so žiakmi a v súkromí kredity za kurzy. 30 znamená 6% k výplate. Kto si ich ušetril na kvalifikačnú skúšku, poskočil v platovej tabuľke. Naháňačka za kreditmi sa začala za prvej Ficovej vlády. Ten učiteľ, ktorý sa viac vzdeláva, má lepšie predpoklady na to, aby bol lepší učiteľ. Kreditové vzdelávanie zaviedol ešte minister za SNS Jan Mikolaj a trvá takmer 10 ročie. Učiteľka Jana Marčeková absolvovala do 10 kurzov. Kredity si šetrila a využila na získanie vyššej kvalifikácie. Posunula sa v platovej tabuľke, takže zarába o niečo viac. V podstate to bola jedna z možností, ako si jednak zvyšiť kvalifikáciu a jednak aj teda trošku si prilepšiť k platu. Takto doteraz študovalo vyše 37 tisíc učiteľov. Na príplatkoch si do roku 2016 rozdelili vyše 46 miliónov. Kredity najskôr platili 7 rokov. Od januára už neobmedzenie. Učitelia teda o príplatky neprídu. Kto však na kurze ešte nebol, bude mať zrejme smolu. My sme chceli upustiť od súčasného systému kreditového vzdelávania pre učiteľov, lebo je zo strany samotnej učiteľskej obce kritizovaný, že je častokrát len formálny, že je to len s cieľom dostať tieto príplatky. Celé to vytvorilo ministerstvo školstva. Keby ten systém bol urobený tak, že tie vzdelávania sú naozaj kvalitné, že sa učitelia tam hlásia a nie kvôli len tomu, aby si zvýšili plat, pretože ho majú nízky, tak by to bolo o niečom inom. Po novom by malo zostať vzdelávanie pre kariérny postup, no výmenu kreditov za eurá chce škrtnúť. Ľudia budú získavať body za vzdelávanie, ale nie s cieľom nechať si hneď preplatiť ten bod, ale s cieľom zvyšovať si kvalifikáciu. Ako chce teda Martina Lubiová motivovať učiteľov, aby sa zlepšovali a bez príplatku? Vysvetľuje, že odmeňovanie by malo vyzerať inak. Akým spôsobom ten učiteľ pracuje s deťmi? Čo je ten jeho vklad? Oproti tomu, keď im len ukážem na tabuli vzorec a poviem deti, osvojte si to alebo vyriešte si príklad. Ono je to veľmi pekná myšlienka, ale neviem si to v praxi predstaviť, kto bude zisťovať pre mňa v podstate nemerateľné položky. Je to buka do buka, je to postavené na vode, nie je vôbec jasné, čo bude. Ministerstvo školstva má na stole zatiaľ pracovnú verziu zákona, ktorý rieši aj vzdelávanie učiteľov. Čaká ho ešte doľaďovanie a pripomienkovanie. Zmeny by sa vraj mohli do praxe dostať v roku 2019. Andrea Šprochová, Televízia Markíza.